Cez médií opozície to kritizuje aj politológ. Ja neviem, veď je to štandardný jeden z, povedal by som v úvodzovkách, generálnych riaditeľov sekcií ministerstva vnútra. Ja to beriem ako nejaký štandard, že sme mali výbor, mali sme ho už ani neviem, ktorý je v stredu. Verejne sme pristúpili aj pred poslancov, aj pred médiá, čiže komunikovali sme, takže ja to beriem ako formalitu. Ja som to aj na briefingu v stredu ohlásil, že piatok vymenujem pána policajného prezidenta, čiže on vám bude potom k dispozícii, samozrejme, ak budete s ním chcieť nejaké rozhovory alebo niečo, ale ja to beriem ako vyslovene formálny akt. Ak môžeme, pán minister, včera teda rozhodli súdy, čo sa týka tých opatrení, 4-3 je stav aktuálny. Ako vy vnímate ten výsledok? Sú tam odvolania z vašej strany a z tej druhej strany? Rešpektujem všetky rozhodnutia, ktoré v tomto smere boli urobené. Môžem to iba komentovať ako občan. Ak by som mal nejakú vec na súde, tak by som nevedel vyhodnotiť, ako tie súdy rozhodujú, pretože v jednej veci máte rôzne rozhodnutia, čiže v rámci nejakej istoty a predvídateľnosti toho právneho štátu je to otázka. Samozrejme, my naďalej trváme na tej vecnej stránke, že v tomto prípade sme my postupovali správne a v súlade so zákonom, ale rešpektujem všetky rozhodnutia súdu. Samozrejme, bude tam bežať odvolacie konanie a naďalej sme presvedčení, že mestský a civilný súd nemal pôsobnosť tejto veci konať. Čiže čo sa týka tých, ktorých prospech rozhodli tie súdy, keď tam neodvoláci konaní, na teda sa nevrátite do práce, alebo sa už nevrátite? My budeme rešpektovať rozhodnutie súdov, ktoré tam tie teatri sú urobené. Ako bude vyzerať tá zmena zákona úradu na ochranu oznamovateľov? Včera koaličná rada, pán Taraba, povedal, že už je to hotové. Musíte sa opýtať úradu vlády. Úrad vlády je v tomto prípade gestorom zákona o ochrane oznamovateľov. Ja nemám žiadne informácie, ako by to malo vyzerať. Úprimne netuším, nebol som člen koaličnej rade, ale nejaké pripomienky sme úradu vlády dávali, čo je podľa nás dobre, aby sa tá právna úprava vycizelovala, aby tam nedošlo k nejakým nejasnostiam. Čo? Mali by mať policajti ochranu podľa vás? Ja si myslím, že v určitom stupni áno. Ak je to priamy vzťah podriadený, nadriadený, ak je tam podozrenie na nejakú takúto činnosť, tak si myslím, že je to prirodzené, že tá ochrana by tam mala byť. Skôr sa poďme baviť, či aj v tomto prípade, ktorého sme svedkami boli, kde tá účelová ochrana z môjho pohľadu bola poskytnutá, či toto je v poriadku, či toto je to normálne. Samozrejme, v tom zákone sú nejaké výnimky. Ozbrojené síly, myslím, že lekári, príslušníci informačných bezpečnostných zložiek. Takže je to na debatu. Ja som nejaké pripomienky hovoril aj vedúcemu úradu vlády, aj šéfovi legislatívy, čo si myslím, že by bolo dobre, ako by sa ten zákon mal spresniť, ale neviem vám povedať, že aká je finálna forma. Myslím, že to budeme mať možno, že na vláde, ktorá bude v pondelok. Chcem sa ale opýtať, presne v súvislosti s touto ochranou sa teda udiali zmeny aj na inšpekcii. Prišlo tam k nejakým zmenám, presunú ľudí, opäť sú tam niektorí pod touto ochranou, sú to ľudia ako napríklad pán Juhás, taktiež ľudia, ktorí riešili teda aj tie kauzy, o ktorých sa bavíme. Prečo k tým zmenám prišlo a čo vy na ne hovoríte? Prišlo k tomu preto, pretože tá inšpekcia absolútne nefungovala. Mňa pán Zúrian informoval o tom katastrofálnom stave aj z hľadiska riadenia, aj z hľadiska efektívnosti, že to bol v podstate nefunkčný útvar, takže on v krátkom čase pripravil organizačné zmeny, ale v tomto je on absolútne autonómny a samostatný, čiže toto musíte komunikovať s ním. Ja som mu do žiadnej z týchto zmien nezasahoval, informoval ma iba o tom, že tú zmenu potrebujú robiť, pretože inšpekcia, tak ako je nastavená do včerajšieho dňa, bola nefunkčným útvarom ministerstva vnútra. Inšpekcia to bude komunikovať. Čiže vznikol tam už alebo... Musíte sa pána Zuriana opýtať, samozrejme on to komunikoval ešte pri jeho vymenovaní, že sa postupne budú tvoriť nové týmy, ale to je štandardná operatíva s ktorou a štandardný modus operandi, ktorým úrad inšpekčnej služby pracuje. Takže pán Zurian vám myslím, že rád odpovie. Neboli ste včera na koaličnej rade a dlhodobo sa hovorilo, že plánuje táto vládna koalícia nejakým spôsobom zmeny v rámci UŠP a špecializované trestného súdu. Údajne ste sa dohodli nejakým spôsobom na ich zrušenie. Hádam, nejakú informáciu by ste mohli mať ako šéf vnútra. No, je to primárne v gestii ministerstva spravodlivosti, čiže ja som ozaj na včerajšej koaličnej rade nebol. Budeme mať vládu v pondelok, takže tie informácie myslím, že budeme komunikovať v pondelok. Je to presne to, čo sme hovorili pred voľbami, že nejaké zmeny aj v rámci trestného poriadku, v rámci trestného zákona, aby sa Slovensko priblížilo tou právnou úpravou moderným európskym západným krajinám, bude potrebné urobiť. A rovnako sme to aj v hlase komunikovali pomerne jasne, že pre nás ani špeciálna prokuratúra, ani Daniel Lipšic nie sú zlatým telaťom spravodlivosti.
to, aké konkrétne zmeny tam prišli, aj z hľadiska toho, čo sa deje dneska v oblasti právneho štátu. Neviem, ozaj úprimne, keby som vedel, tak vám to otvorene poviem, ale nemám tú informáciu, že aká legislatívna úprava sa navrhuje, aká by ešte tento mesiac mala ísť do parlamentu. Dobre, vy si viete predstaviť, že by tieto inštitúcie zanikli, alebo skôr sa nejakým spôsobom transformovali? Ja osobne si viem predstaviť všetko, ale počkajme si na to finálne znenie. Myslím, že pondelok bude k dispozícii ten návrh. Ja si viem predstaviť aj to, ale v tomto prípade ja som minister vnútra, to nechcem zasahovať ministrovi spravodlivosti do jeho kompetencie. Myslím si, že pán Susko bol aj v Bruseli, kde na pôde Európskej komisie všetky tieto zmeny prejednal, aj zmeny v rámci úprav trestného poriadku, trestného zákona, v rámci úprav pri úrade špeciálnej prokuratúry, takže tu vás chcem iba upozorniť a garantovať vám, že sa ide robiť iba všetko to, čo je aj odkonzultované v Bruseli. A nič, z čoho by ste mali mať strach ohrozenia právneho štátu, ten tu naopak za 3,5 roka absolútne nefungoval. Dobre, ale táto otázka myslím, že musí ešte padnúť, pretože nie je to vlastne o osobe Daniela Lipšica vôbec o tých veciach, ktoré tam boli. Nie je to nejaká pomsta za to, čo robil doteraz? Za mňa môžem povedať, a hovoril som vám to na každom tlačovom briefingu, ktorý som mal, že obdobie politickej pomsty Igora Matoviča, Daniela Lipšica a ďalších skončilo. Tu sa nikto nejde nikomu mstiť, môžem vám to absolútne garantovať. Ale ak niečo nefunguje, tak to musíte opraviť. A v tomto prípade my nebudeme, tak ako to bolo v minulom volebnom období, veď to boli práve vtedy koaliční poslanci, pán Šelík a Baraník a ďalší, ktorí chceli za každú cenu, aj keď to zákon neumožňoval, odvolať generálneho prokurátora pána Žilinku. My sme nikdy neprišli s tým, že musíme tu za každú cenu odvolovať pána Lipšica. Ak budú nejaké systémové zmeny urobené, tak budú urobené, pretože to ten systém potrebuje a ukazuje sa ako nefunkčný, ako treba zefektívniť, tak si myslím, že je to absolútne legitimné. Opäť, nejde sa urobiť nič iné ako to, čo sme pred voľbami hovorili. Hej, ale na špeciále sú rôzne kauzy, na špecializovanom súde, ktoré sa týkajú aj bývalých vlád, aj vlád Smeru, čo teda s nimi, lebo vyzerá to možno, ale môžem povedať, že niektorí to hodnotia tak, že jednoducho ide len o to, aby tieto kauzy proste zmizli zo stola. Môžem vás ubezpečiť, že každá jedna kauza bude prešetrená, ak tam má nejakú súčinnosť ministerstvo vnútra, policajný zbor alebo zložky, tak bude každá jedna kauza prešetrená. Ani jedna kauza sa nezametie pod koberec. No, aby sa nestratili zo súdu. Aj v rámci, tak nebavíme sa teraz o prokuratúre alebo o súde. Teraz o súde. Prepáčte, špecializovaný súd. Tak. K špecializovanému súdu netuším nič, aby sa s ním malo niečo diať. To vám musím otvorene a úprimne povedať, ale myslím si, že generálna prokuratúra, ktorá je iba časťou alebo celkom je špeciálna prokuratúra, je pripravená na to, aby všetky tieto veci v rámci svojich kapacít riešila. Tu nikto nejde skartovať spisy. To sa, môžete si byť istí, že každá jedna vec podozrenie k akejkoľvek trestnej činnosti bude prešetrené či už ministerstvom vnútra a jeho časťami, či už generálnou prokuratúrou. A čo bude v stave, aby sa dostalo na súd, tak sa na ten súd dostane a tam bude už sa rozhodovať o víne, respektíve nevíne. Ďakujeme za vaše otázky. Ďakujem pekne. Môžeme sa teda do